Na štart! Počas svojho života zabehol 400 000 km, čím prekonal vzdialenosť, ktorá od seba delí našu zem od mesiaca. Tento úspech má na konte Peter Polák, košická bežecká legenda. Posledných 10 kilometrov zdolal 2. marca na tréningovom behu medzinárodného maratónu mieru Winter Challenge. Keď chcem nejaké rýchlejšie tempo vyvinúť, tak už sa musím aj potrápiť. Ale keď mám behať pre radosť, to behám do roboty, keď behám tých 8 kilometrov, pomaly po 8 minút, vtedy behám s radosťou. 22 maratónov na Slovensku vyhral v Michalovciach, vo Vranove, v Považskej Bystrici, po celom Slovensku a vyhral niekoľko behov v zahraničí na 100 kilometrov, 24 hodinoviek, takže ten jeho výpočet úspechov je skutočne obrovský. Je okrem toho aj tréner, veľmi veľa ľudí pritiahol k behu, rovnako tak sa zúčastňuje aj rôznych behov charitatívnych, takže podľa mňa práve preto tá komunita okolo neho mu tak fandí a on to robí naozaj so srdcom. Peter Polák sa vytrvalostnému behu venuje neuveriteľných 52 rokov. Za tento čas absolvoval 47 košických maratónov a jeho ambíciou je zaokrúhliť toto číslo na 50. Najviac si cením vlastne Košický, lebo to je moja srdcovka. A tam síce som nikdy nevyhral celkové, ale snažil som sa v kategórii, čo ma tiež potešilo. Takže ten Košický je stále a stále bude môjmu srdcu najbližší. Pre všetkých, ktorí sa chcú o jeho životnej ceste dozvedieť viac, pripravil Peter Polák knihu s názvom Bež chlapče bež, ktorá vyjde už koncom marca. Knižka je v záverečnej fáze, čakáme na dnešnú fotografiu, aby tam bola. Dokonca tam majú aj rozpísané moje jednotlivé mesiace, kedy som koľko za mesiac zabehol. Čiže napríklad tam taká kuriozitka pre mňa, čo je aj sám sa čudujem, jak to mohlo byť, že jeden rok tam bolo cez 10 000 km. Ako nám sám povedal, o víťazné priečky na súťažiach už nebojuje. Svoje poznatky a lásku k behu odovzdáva ďalším generáciám bežcov. Aké želanie by mu venovali účastníci behu, či tí, ktorí ho prišli povzbudiť? Peťovi Polákovi by som chcela zapriať, aby bol úplne nezmenený, normálne úplne rovnaký, aby žil ďalších 100 rokov, aby mohol inšpirovať ďalšie generácie a podľa mňa je to taký typ človeka, na ktorom fakt nechceš nič meniť a chceš mu len zapriať pevné zdravie. Aby ostal inšpiratívny ďalej a aby som ma zobral niekedy so sebou si niekam zabehať, aby mi to ukázal pár rokov, ktorý mi naložil. Je to super. A aby bol hlavne dlho zdravie, živý. Veľa zdravia. Veľa odbehnutých kilometrov, životný optimizmus, no a možno ďalších aspoň 100 000 km. No, nech sa šetri už troška. Ja by som mu priala, aby teda v zdraví dobehol ešte nejaké kilometre. Nemusí byť 100 000, stačí pre pohodu, pre úsmev. Prajem veľa šťastia, aby to dobehol. Z Lesoparku Anička, Klaudia Poprocká, Telke.